Toto bol ten najslavnejší experiment, ktorý ukázal, že sa drvivá väčšina ľudí správa ako stádo oviec. 70 rokov dozadu psychológ Solomon Asch ukazoval ľuďom 3 na prvý pohľad rozlične dlhé čiary a vy ste z nich potom mali vybrať tú, ktorá bola rovnako dlhá ako tá vzorová, táto. Keď testovaný človek sedel sám v miestnosti, neovplyvnený skupinou, potom miera chybovosti bola menej ako 1%, tak ľahké to bolo. Lenže viete, čo sa stalo, keď vedci k tomu pokusnému králikovi, tomuto chalanovi v bielom, nastrčili 5 hercov a nakázali im, aby nahlas hovorili nesprávnu odpoveď? Že namiesto jednotky hovorili dvojku? Two. Tak vtedy aj on tú svoju odpoveď zmenil na nesprávnu. To lebo tlak skupiny ho presvedčil. Číselne vyjadrené z menej ako 1% chybovosti bola zrazu 75%. Pokus odvtedy veľakrát zopakovali, ešte ani z horiacej miestnosti ľudia neušli, tam sedeli iní ľudia. Aké to môže mať následky, to veľmi dobre viete.